roku 2013 sme sa zúčastnili 7. detského biblického tábora. Čas od 8. do 12. júla sme s deťmi zo Slovenska a Čiech strávili v Piesočnej, neďaleko moravského svätého Jána. Tábora sa zúčastnilo 65 osôb, vrátane 26 detí, 6 študentov a dokonca aj 5 detí predškolského veku, ktoré sa aktívne nezúčastnili našich lekcií. Väčšina dospelých, ktorí sa zúčastnili tábora, boli rodičia a starí rodičia zúčastnených detí. Deti boli rozdelené do 4 tímov, o ktoré sa ako tímoví vedúci starali už spomínaní študenti. Tento tábor bol výnimočný aj tým, že 16 účastníci boli z Tajvanu. We are the kings. We are the kings. We want to be faithful to God and to the people. Sme králi, pravdiví a verní chceme byť, úprimnými byť. 我们是王，我们是王，我们要忠实，人间天生忠实。Každodenný program sme začali ranným oživením v tímoch a krátkou rozcvičkou po raňajkách, po ktorej nasledovali 2 lekcie. Po obede sme mali dostatok času na oddych a aktivity. Po večeri sme sa stretli, aby sme spievali tematické piesne a mali biblické kvízy na témy, ktorým sme sa venovali v daný deň. Predtým, ako sa deti uložili k odpočinku, tímy sa opäť stretli na krátku modlitbu a spoločenstvo. Yes, he let him live. Počas tábora sme sa v 10 lekciách venovali téme Verný pre Božie kráľovstvo. Lekcie sa zameriavali na určité osoby, ako sú zachytené v knihách kráľov a kroník, a poukazovali na to, ako boli tieto jednotlivé osoby verné alebo neverné Bohu pre ustanovenie Božieho kráľovstva na zemi. Spomedzi všetkých kráľov iba niektorí boli verní, ostatní boli však neverní a odvrátili sa od Boha k modlám. Počas dlhej histórie degradácie povstali proroci ako Eliáš, Elizeus, Izajáš, Jeremiáš a verne prehovárali Božie slovo, aby obrátili ľudí aj kráľa naspäť k Bohu. Vo väčšine prípadov však týchto starozákonných víťazov nikto nepočúval, ba naopak ľud ich prenasledoval a ďalej kráčal svojimi skazenými cestami. Následkom toho sa úplne stratilo Božie požehnanie a napokon bol aj chrám zničený, kráľovstvo a potešenie z dobrej zeme úplne stratené a ľud bol odvedený do zajatia. V poslednej lekcii o Jeremiášovi zažiaril prísľub obnovy. Verné prehováranie Jeremiáša sa stalo veľkým povzbudením pre všetkých Božích víťazov v zajatí.
Medzi slúžiacimi bola výborná koordinácia. Ešte predtým, ako deti ráno vstali, sa slúžiaci stretli na modlitbu a spoločenstvo. 2 lekcie boli prednesené bratmi z Tajvanu a zvyšné lekcie boli prednesené po česky, slovensky a anglicky. Každá lekcia bola zároveň prekladaná do zvyšných jazykov. Deti boli asi najviac potešené pri samotnom spievaní piesní. Počas tábora sme sa zoznámili s 12 novými piesňami, ktoré sme spievali hlavne po slovensky a anglicky. Ku koncu tábora toto spievanie bolo skutočne radostné a hlasné, pretože deti už vedeli väčšinu slôch naspamäť. A dokonca aj teraz si deti ešte stále pamätajú a spievajú tieto piesne. Veríme, že vďaka lekciám a piesňam sa do detí vlialo Božie slovo. Modlíme sa, aby Pán úplne získal a ochránil tieto deti, aby mohli rásť a byť verné pre rozšírenie a ustanovenie Božieho kráľovstva na zemi.